Klubová sezóna sa na starom kontinente skončila. Všetci sa už tešíme na blížiace sa Euro a tešíme sa spolu aj s Braňom a Radom. Čaute. Ahoj. Ahoj, pekný pondelok. Kým sme sa dočkali tej čerešničky na torte, ktorou bolo v finále Ligy majstrov, tak sme veľmi pozorne sledovali nomináciu slovenskej reprezentácie na prípravný kemp, ktorý prebieha už v týchto dňoch v Rakúsku. No a boli sme zvedaví teda, ako tá nominácia dopadne. Za mňa neprekvapila ma, ale vyvstali tam niekoľké otázniky pri neúčasti niektorých hráčov. Braňo, ty si tam bol na tej tlačovke a počul si priamo trénera Kalconu, ako zdôvodňoval vlastne absencie hráčov, o ktorých sa najviac diskutovalo. Aký si mal z toho dojem? Tak musím to povedať takto. Je to 32 člená nominácia, čiže ešte vieme, že z nej bude ešte 26 člená, čiže ešte poltucec týchto chlapcov, ktorí teraz sú v Bad Erlachu, pôjde preč. Na Eure si nezahrá. Samotný pocit z tej tlačovej konferencie a z toho, ako tréner Kalcona vystupuje, musím ho pochváliť. Za toho musím pochváliť. Lebo nedáva pochybnosti svojim prejavom, aj keď teda je tam samozrejme ten preklad, ale toto myslím, že už majú s Palým Farkašom zvládnuté, že tam nestávajú sa tie nedorozumenia, ako to bolo z počiatku. Tá spolupráca už funguje a tie palové znalosti taliančiny a futbalové sú na takej úrovni, že tam by som sa nebál, ale o to som odbočil. Čiže za to, ako to, ako to rázne vyargumentoval, bez pochybnosti nejakých zaváhaní, tak za toho chválim. Lebo všetko tam akože vysvetlil. Samozrejme, že ono by bolo asi zaujímavejšie, ak by sa dala urobiť nejaká konfrontácia, že by tam teraz boli treba aj tí, o ktorých sa rozprávalo. Áno, teraz povedzme tí traja, ktorí nás najviac, alebo nás, všetkých tých, či už fanúšiku, alebo novinársku obec, zaujímalo, teda Mak, Čavrič, Valient. To sa ale samozrejme nedá, lebo to tak nebolo. Čiže on očividne z toho celého je zrejme, že netreba sa nejako trénerovi Kalconovi stavať na zadné spôsobom, že budeš prať špinavú bielizeň v úvodzovkách nie doma, teda v mužstve alebo s ním, ale na verejnosti. Na to doplatil Robo Mak, ktorý napriek tomu, že je dlhoročnou súčasťou reprezentácie, respektíve bol dlhoročnou súčasťou reprezentácie a v tej kvalifikácii prispel dôležitými gólmi k tomu postupu na šampionát, Robo sa ozval vtedy, vieme, v marci, keď priletel z Austrálie a odohral všeho všudy 7 minút v tých dvoch prípravných zápasoch s Rakúskom a v Norsku. Povedal, že sa mu to teda nezdalo a že mu teda tréner povedal na to všetko iba, že sorry. Teraz tréner Kalcona vraví, mal to Robo debatovať so mnou, mal povedať mne, že je nejaký problém, že ho to hnevá a nemal s tým ísť von. Robo s tým von išiel, tréner tvrdí, že 3 mesiace sa mu potom neozval, že sa mu ozval iba jeho agent a je to až v pondelok, až keď bola tá 32 člená nominácia na svete. Takto to vyargumentoval tréner a povedal, že Mak urobil chybu, riešil to proste cez médiá, tá chyba je veľká podľa neho a tú chybu zaplatí. Zaplatil neho tak, že nepôjde na Euro. Čavrič neprišiel v marci na asociačný termín, kde boli tie zápasy spomínané, Rakúsko-Norsko, lebo povedal, že po prechode do Japonska chce sa tam aklimatizovať, žiť s mužstvom a že keby odletel, mohol by to mať pre neho zlé následky. Na to tiež povedal Kalcona, hráč, ktorý odmietne reprezentáciu, pre mňa nie je zaujímavý. A hráčov, ktorí sú tu a sem chodia s chuťou a radí, by som tým nepreukázal rešpekt. Otázka znie tiež, ako tá komunikácia vtedy v tom marci plynula medzi trénerom, zväzom alebo kým a Čavričom. No a Valient vraj teda s tým sú kamaráti. Kalcona si ho nesmierne váži. Ale teda, že Valient, ktorý je už dlhé sezóny súčasťou Majorky, ktorá hrala finále španielského pohára, sa vraj vyjadril, že teda on sa reprezentácie vzdáva. To je A. To je A. Ale za akých okolností sa vzdáva, to už ďalej sa nepovedalo. To, že my máme nejaké zákulisné informácie, že zdal sa jej potom, ako mu tréner Kalcona vysvetlil, že je pre neho v podstate až poradí piatým hráčom na ten post, na ten dvojpost, alebo ako to nazvať. No tak, čiže takto to proste, tako to bolo vyargumentované trénerom na tej tlačovke. Hráči sa už pripravujú v Bad Erlachu, no a uvidíme, čo nás čaká 7. júna,
kedy bude oznámená tá konečná práve v Rakúsku tá 26 člená, ale tam si myslím, že k veľkým prekvapeniam už nepríde, lebo tie neurologické body, ako sa vraví, tí traja, tí sú vyriešení v podstate už a tu si myslím, že nevznikne nič také, čoho by sme padli na zadok, keď to oznámi. Krásne si to zhrnul. Ideme? Krásne to zhrnul aj tréner Kalcona na tej tlačovke, ale mne to nestačí. Tak však to ti hovorím, že ako, to lebo, bolo, lebo ku konfrontácii. Ešte tam bola aj taká spomenutá veta, veľmi som sa na nej pobavil až, že on má rád komunikáciu. Neviem prečo, ale potom vlastne všetky tieto problémy vznikli z nefungujúcej komunikácie. Áno. Čiže to sú také, že prídeš vlastne s nejakým vysvetlením, ale až potom, čo už sú problémy, ty to ako na tej tlačovke nejak sa si obhájiš, lebo to, čo on povedal, vo všetkom má pravdu. Absolútne má vo všetkom pravdu. Čavriš odmietol reprezentovať, Mak sa vyjadril, ako sa nemal, Valient sa poďakoval, vo všetkom má pravdu. Ale my nemáme toľko futbalistov na Slovensku, aby sme si mohli dovoliť nemať v kádri na Euro a v reprezentácii hráča kvalit Čavriča, hráča kvalit Maka, hráča kvalit Valienta, hráča kvalit Grajfa, hráča kvalit Vajsa, keď bol v tom čase. Nemáme toľko hráčov proste na Slovensku. Čiže ak my takýmto spôsobom si budeme odpalovať jedného za druhým a nakoniec ešte to zvalíme na nich, lebo oni za to mohli, tak neviem, ako či toto je cesta, ktorá pomôže slovenskému futbalu. Možno, že áno, možno, že sa vyčistia sa vzťahy, nastaví sa nejaký nový systém a možno, že to bude v poriadku, sa ukáže. V každom prípade, ukáže to, odpoveď dá Euro. Chýba nám, nielen nám trom, ale vnímame to aj vo verejnosti. Práve tá komunikácia, vysvetliť veci, včas vysvetliť, práve Vajsom sa to celé začalo a začali sa nabalovať ďalšie v úvodzovkách také mini kauzičky, kde neboli vykomunikované veci. Neboli. Ale je ich už príliš a strašne sa na seba podobajú tie veci. Keď si to v klobále vezmeš, tak stále je tam, vždy je tam nejaký veľký otáznik. Potom akože on povie, že nejaké vysvetlenie on dá. Ale ja si tiež myslím, že keď sa vrátime k tomu Robovi Makovi predtým, však to stačilo veľmi jednoducho vyriešiť. Buď teda nechoď, však nič sa nedeje, počítam s tebou, alebo už keď tam je, tak aspoň ten polčas mu dám. Však to si zaslúži ten chalana, podľa mňa kvalitou na to má. A myslím si, že keby sa hento nestalo, on by na to Euro išiel. Jasné, ešte k tomu aj. Čiže opäť sa bavíme... Opäť sa bavíme o kvalitnom hráčovi. Jasné, a toto ti vyargumentuje ten tréner, lebo tréner je on. Nie si ty, ani tých ďalších 5 miliónov Slovákov, ktorí si to myslia. Ale toto ti vyargumentuje, lebo on povie, že... Ale ja nestaviam hráčov podľa toho, či priletel z Austrálie, alebo do Kvitoho z Petržalky. Ale teraz, to už, áno, teraz to už takto vysvetlil. Jasné. Akože má to logiku, ja presne čo povie, ale vtedy to mal lepšie vyriešiť. Dalo sa vyriešiť. Tomu predísť. Ja som prekvapený trochu aj iným. Však vieš, dobre, že keď si hrával futbal, tak bol si v nejakých kolektívoch. Niekedy bol lepší, niekedy bol horší, niekedy bol taký, onaký. Ale boli kolektívy, že máš kamarátov na celý život dodnes, áno? Rozumieš mi? A predpokladám, že aj ten Robo Mak tam s nimi toho prežil teda naozaj veľa. S touto generáciou týchto hráčov ešte aj on nikdy nemal disciplinárne nejaké problémy a prehrešky, naopak. Ešte aj s tou predošlou generáciou a vždy prišiel a ja viem, že za zásluhy sa nerobí nič, aj keď teda aj o tom by sme sa mohli baviť, že? Sú tam takí. No, ale že zaujímavé je, že jak to drží celé spolu, že nikto ani nepovie, že teda, alebo že sa, ja, však to je, do toho my nevidíme, však tak to ani, nemáme tam ani prečo do toho akože byť úplne nie, zainteresovaný, nie, ale že sa nenájde nikto ako treba, že neviem, kapitán, alebo zástupca kabíny, alebo nejaký, že ten Robo Mak však niečo odovzdal, aj v tejto kvalifikácii, ktorá bola, a prispel k tomu postupu na to Euro. Že sa nikto nezastane, alebo že proste urobil chybu, basta, fidli, šmitec, hotovo, vybavené, nejdeš. Si každý sa bojí o to svoje miesto. No, však, asi... Áno, však to je jasné, no. Alibizmus prekvíta v tomto a to my sme v tom majstri sveta. Možno, že keby boli šampionát v tomto, tak by nám to... My sme boli patrili medzi najlepších. Ale opakujem, proste nemáme my tu toľko dobrých hráčov, aby sme si my ich takýmto spôsobom postupne odpalovali. A ja si myslím, že ešte navyše sa budem opäť opakovať. Keď on hovorí, že má rád komunikáciu, má to na tom postavené, tak si myslím, že nič by sa neudialo a nestalo, keby to proste s nimi... Neviem, ešte raz predebatoval, ale on tam urobí striktne nie, no tak potom akú má rád komunikáciu? Neviem, nerozumiem tomu celkom, trošku si to protirečí. Veľmi zaujímavé je sledovať nielen samozrejme
teda hráčov, ktorí tam nie sú, ale predovšetkým tých, ktorí tú dôveru dostali. A sú tam aj mladíci, ktorí niektorí aj počítajú s tým, že sú v tej 32 člennej nominácii na sústredenie a niekde v podvedomí tušia, že sa na Euro asi nepozrú. Veľmi sympaticky sa vyjadril brankár Dominik Takáč, ktorý je v podstate jedným zo štyroch brankárov a jednoznačne povedal, že to vníma ako nejakú investíciu do budúcnosti, že v podstate v tom reprezentačnom výbere Ačka má minimálne skúsenosti a že považuje sa za jedného z tých hráčov, ktorí dostali možnosť nakúknúť do tej veľkej reprezentácie, navnímať to, ale že predpokladá, že to Euro mu nejakým spôsobom možno ujde. Inak sa vyjadril treba Sebastian Koša, ktorý jednoznačne je teda stabilným členom zostavy Spartaka Trnava a za každú cenu chce zabojovať o nomináciu do tej 26. A rovnako je na tom aj Leo Sauer, ktorý je Benjaminkom, je najmladším, ale veľmi túži prebojovať sa a získať si dôveru Kalconu. Každý má jednu štartovaciu čiaru, ale týchto, čo si vymenoval. Leo Sauer, toho volá tréner Kalcona pravidelne. A už mu dal aj možnosť, ak zahrať si ako veľmi mladému v tom reprezentačnom drese, áno. Čiže tam u Lea Sauera je asi predpoklad, že pokiaľ celou kvalifikáciu, ale takmer v poslednom čase ho stále volá a vidí v ňom naozaj ten veľký nejaký diamant toho slovenského futbalu, ktorý v budúcnosti bude dávať pečať reprezentácie, tak tam áno, ale dobre, Takáč sa vyjadil, ako sa vyjadil, aké to je výborný brankár, ale tam sú štyria iba, tak asi tam tá matika nepustí. No, tak dobre, ale tak Valiant nebude na Eure a Koša bez urážky tohto mladého futbalistu bude? Ako, tak vieš, no, tak ako ja, super, že ho zobral, že pričuchne reprezentácii, však hráva za Trnavu stabilne, ale tiež je to asi postovo navnímané, že koľko ich má kam, kde čo, koho bude potrebovať, koľko chce zobrať útočníkov, alebo akým spôsobom to vyskladá. Tiež tam máš také mená, ako napríklad David Strelec, o ktorom sa stále tu bavíme aj my, aj fanúšikovia Slovana, aj fanúšikovia Slovenska, a tak ďalej, a tak ďalej. V marci nebol, teraz je, v tej 32 členej. Kalcona povedal, že, je to, že má obrovský potenciál a neskutočný talent. A pokiaľ bude teda odozdávať všetko, ako má, tak bude ďalším nábojom, ktorý bude mať v arzenále naša reprezentácia, čiže nejakou zbraňou ďalšou, ktorá bude na superov. No a teraz môžeš sa baviť. Okrem tohoto tam má, okrem neho tam máš ale Polievku, najlepšieho strelca ligy. Máš tam Boženíka, ktorý vždycky je číslo 1 pre Kalconu. A takto by sme mohli ísť meno po mene, ale ja si myslím, že naozaj tam nejaké obrovské prekvapenie pri tom strihu tých šiestich preč nevznikne. No neviem, ako to vnímaš ty, ale ja si myslím, že nevznikne. Možno budem prekvapený. Nie, myslím si, že to je... Ako, toto dajme tomu, že sa dá to chápať tak, že naozaj radšej zoberie tých mladších, aby si tam pričuchli za normálnych okolností. Mne by tam chýbal aj ten Dominik Rajf, lebo však stále má 26, myslím, že ak sa nemýlim, že ešte je perspektívny stále pre našu reprezentáciu, však brankár, on keď začne teda chytať, čo dúfame, že už začne za tú Majorku, tak ak by sme si nebrali do reprezentácie hráča zo španielskej ligy, ale opäť, keď si nebereme jedného z kvalitných, nechcem povedať, že zase aby sme nerobili z Valienta Boha, ale keď jedného z veľmi spoľahlivých a kvalitných stopérov zo španielskej ligy, nemáme veľa tých stopérov, ktorí hrajú v top 5 ligách, okrem Škriniara už nikto ďalší, tak... Áno, ja niektorým týmto veciam proste nerozumiem. Ako podľa mňa, ako keby sa im trošku ukazovalo, že no, veľmi s vami nepočítame. Neviem, je to strašné, je to zvláštne. Ľudí najviac zaujímalo po tejto nominácii, ktorá teraz vyšla, táto 32 člena, najčastejšie v tých diskusiách vybiehalo meno Valiant. Hovorím, tréner sa vyjadril, že on sa poďakoval, a proste nechce momentálne trénovať, teda reprezentovať, ale je to divné, je to strašne divné, niečo sa tam muselo predsa len udiať a Martin Valenca k tomu nevyjadruje, lebo jeho manažer zase hovorí, že už tomu bolo povedané všetko. Ale ak napríklad ten náznak, áno, Brando tu už je, ak mu bolo naznačené, že je v poradí 5. stoper, tak to potom máme niekde veľmi kvalitných ešte dvoch, ale neviem kde. V každom prípade spomenul si Domina Grajfa. On keď chytal za tú Majorku, tak to boli 100% výkony. Čo, odchytal celý Copa del Rey? Odchytal Copa del Rey až po finále a jednoducho on keby tam nemal toho Rajkoviča, tak predpokladám, že urobí veľkú dieru v tej španielskej lige a bude mať tú možnosť, lebo on aj v tej poharovej súťaži ukázal svoj
jednak kredit svoje kvality a svoje umenie a dokázal najmä to, že on dlho pauzoval a že tá pauza musela byť pre neho veľmi ťažká, lebo tam boli zdravotné problémy. Dokázal sa z toho vyhrabať a vrátil sa možno ešte na vyššiu úroveň, ako keď chytával v plnej forme v Slovane. No, je to nepríjemné, ako takýmto spôsobom to porovnáva, lebo Marek Rodák niečo urobil pre tú reprezentáciu a vždy sme si to vážili a vždy aj v tej repre odchytal dobre. Martin Dubravka takisto, akože keď prišli, tak nesklamali. Ale ak si spočítame zápasy, tak možno prídeme na to, že ten Dominik odchytal viac zápasov ako oni. No nie, ako Dubravka nie. No, ten sa pozrieme, áno, ten, áno. Ako, a Martin Dubravka momentálne ako, naozaj tým aj, že chytal vlastne ale, za neukaz. Martina možno nechcem úplne aj, samozrejme spochybňovať v tomto smere, ale Marek neodchytal to. O Dubravkovi sa asi teraz nemusíme baviť, lebo ten je aj vychytaný, teda v úvodzovkách, že má hernú prax a naozaj a je to naša jednotka. Tam sa nemáme o čom baviť, si myslím. No ale je pravda, že Dominik Graif, ktorý patril tiež medzi najtalentovanejších brankárov Slovenska, potom išiel do Majorky a život mu strpčovali zranenia také onaké, ale ukázal v španielskom pohári jednoducho, že až po finále to odchytal, bol hrdinou, myslím, že v semifinále vychytal 11-kový rozstrel a tak ďalej a tak ďalej. Čiže áno, ten futbal je taký, že môžeme tu mi teraz debatovať, ale že o tom to je, že chceme debatovať aj. A naozaj, ako si povedal ty, že asi to tak cítia rovnako aj tí fanúšikovia, ktorých je veľa, ktorí sa na to euro tešia. Teraz tu bola hokejová horúčka, teraz prichádza futbal a futbal majú tiež radi. A tí ľudia, ale ako si povedal, tak asi, keď sa bavia stále o troch rovnakých, o štyroch, tak niečo na tom asi bude. A odpoveď aj tak, vieš, ak odpoveď nám dá, že to tak je. Tréner urobí nomináciu. Je za ňu zodpovedný. Je za ňu zodpovedný a potom po tom šampionáte buď bude frajer, keď sa tam bude dariť, alebo keď sa to tam pokazí celé, alebo zhoria tam ako fakle, tak bude proste sa musieť zodpovedať. No, tak to je všade. Nelen pri športe, ale aj v práci, hoci kde. No. Ale áno, ja súhlasím s Radom, že keď sa stále omielajú 3-4 tie isté mená aj medzi fanúšikmi, aj medzi odborníkmi, aj medzi bývalými futbalistami, aj medzi súčasnými futbalistami, no, tak niečo na tom asi bude. A ani jeden z tých hráčov sa vlastne nevyjadril, že nechce reprezentovať. Vieš, keby to tam bolo vyslovene, lebo ja som to ani od Valienta ešte nepočul ani raz. Uh-huh. Vieš, a od Čavriča s Mákom som to tiež nepočul. Čiže ani jeden sa nevyjadril, že nechce. Ale, no, neviem, je to divné. No tak, Robo Mak by asi aj chcel, ale to je, jasné, že však už bol ako jednoducho, po tom, čo sa ozval, tak jednoducho bol vyradený. No. Našim prvým súperom na Eure bude Belgicko a Belgičania tiež riešia jednu kauzu v podstate s brankárom Courtoisom. Vieme dobre, že v Lani v roku 23 v júnovom asociačnom termíne De Bruyne nehral. Kapitánsku pásku dostal Lukaku, no a to sa Courtoisa strašne dotklo, že on chcel byť v pozícii toho kapitána. No a Domenico Tedesco samozrejme na to zareagoval tak, že s Courtoisom sa rozkmotrili, no a teraz viac menej Courtois, ktorý vychytal Ligu majstrov pre Real, dá sa povedať. No finále. To bol jeho prvý zápas mimochodom v ročníku a teda vychytal ten zápas parádnym spôsobom, tak prvý myslím, že nebol. Bol že prvý v tomto ročníku. Ne. Ako Ligu majstrov. No v Ligu majstrov. Aha, hej, hej. Ale si rád, keď si zoberieš, že Thibaut Courtois, brankár neskutočný a no ale áno, ale budeš kúkať telke, kamoško. Ale vec je taká, a môžeš teda kapitánsku pásku. Ale že on sám povedal pred 2-3 mesiace dozadu, že nejde na euro. On to sám oznámil. No ale bol zranený. Ale sám oznámil, že nech s ním nepočítajú. On oznámil Belgickej federácii, futbalovej a trénerovi. A teraz už chcel ísť? A teraz chcel ísť. Dokonca jeho otec sa do toho zapojil a rozhodil. Tam je tá situácia trochu iná, lebo Courtois si to proste ako keby sám takou možno či hrdosťou, hlúposťou v tom čase možno myslel, že sa nedá do poriadku a chcel byť ako, neviem, no, nejaký veľký, ale on sám povedal, že nech s ním nepočítajú, on na euro nejde. No a teraz on sa dal do poriadku a nejde. No, takže toto trošku je taká iná situácia, ale opäť za mňa bral by som všetkými desiatimi ako takéhoto brankára. Neviem, či Belgičania sam, tak určite majú kvalitných brankárov, ale určite nemajú ďalších, ktorí patria medzi top 3 na svete. Mm-hmm. Takže možno veria, že ty ich nebudú mať v skupine robotu. V každom prípade sme tak nejak
to prekvaltovali na Ligu majstrov. Koho mi bolo ľúto počas finále asi najviac, tak to bol práve iný brankár. Nerada! Potom čo nám vypisoval, nebolo najviac ľúto Rada. A mne brankára Lunina, ktorý odchytal fantastické obdobie a pomohol Realu do finále Ligy majstrov, ale na samotný zápas do Wembley ani necestoval, lebo bol chorý. A tým pádom vlastne aj zrušil tú otázku, že či nastúpi Lunin alebo Courtois. Samozrejme, veľký tréner Carlo Ancelotti asi vedel, že keby aj Lunin bol zdravý, že dôveru dostane Belgičan, a Courtois ukázal, že napriek pauze je to skutočne, ako sme tu hovorili, brankár top 3 na svete, a podržal najmä v prvom polčase, ktorý bol veľmi ťažký pre Real a kde Dortmund sa ukazoval vo fantastickom svetle, hral odvážny, sympatický, nebezpečný futbal. Ale nedal gól. Triasli ste sa, doma ste sa triasli. Som vás provokoval, lebo Dortmund... Takisto, ak som povedal s Bayernom, tak som povedal aj teraz. Hral Dortmund výborne, hral výborne. Klobúk dolu predtým. Klobúk dole, ako naozaj. Musia dať gól. Ak chcú uspieť s Realom Madrid, musia dať gól. Musíš premeniť prakticky každú jednu veľkú šancu, aj keď tá Fulkrugová v tom prvom polčase, čo bola tá žrtka, keby sa do toho zakúsol VAR, by to bolo tesný offside. Ale jednoducho z tých šancí, ktoré mali, musia dať gól. Pretože tak ten Real je taký, a podaním čelo tým duplom, že Real ten gól dá. Takmer za každým ho dá a jedno proti komu hrá. A to sa zase ukázalo. Áno, Real bol v úzkých, bol dokonca v úzkých možno až tak, ako bol v istej fáze zápasu zo City. Dortmund hral odvážne, vynikajúco, ale nedal gól. Nedal gól a ešte jedna vec. V prvom polčase, kto hlavičkoval po rohu nebezpečne v drese Realu? Carvajal, ktorý je koľko má? 1,76 m alebo koľko meria? No neviem, či vôbec toľko, no. Najnižší na ihrisku. No, a čo sa stane v druhom polčase? To je im dá gól hlavou po rohu. Ten istý Carvajal a Fulkru, ktorý mohol dať góly predtým, ho neubráni. A už keď, videl si, už keď Real viedol 1-0, čo sa stalo? To celé preklopilo. Absolútne sa ten zápas celý preklopil a Real si už vyslovene s tou istotou, ktorú úplne zase získal naspäť, si išiel presne za svojím a ešte donútil chudákov takej chybe, ktorou darovali druhého. Bolo tam vidieť, že hrali toľko, koľko potrebovali, a tréner Ancelotti to nastavil, že boli na úvod, teda vysvetlil, že boli leniví na to finále, že s trochou takou lenivosťou do toho vstúpili. Počkaj, či to bolo nové, že prvý bod taktika, chvíľku budeme leniví. Nie, on to povedal, že hej, to videl na nich. Ale akože už boli aj také, už niektorí odborníci sa tak ozvali, že či náhodou to opäť starý Lišiak tak nevymyslel, aby im dal trošku nadýchnuť, pričuchnúť a aby si mysleli, ale to je samozrejme špekulácia. Ale áno, bolo vidieť, že Real ako keby tak povedať zhral na pol plynu, ale Dortmundu vychádzali fantastické veci. Však tá, keď si to vezmeš iba hráč k hráčovi, kvalita, hodnota tých tímov, tam to nemôžeš, tam nenájdeš porovnateľného hráča na jednej, na druhej strane, na žiadnom poste. Ale pritom brankár Dortmundu, to isté, to čo sme hovorili o Courtoisovi, platí aj o ňom. Fantastické zákroky, fantastické priame kopy, krosové. No. Akože to, čo tam predvádzali, ako to, zo začiatku to bola trošku, áno, nuda, také, ale keď sa to rozbehlo a nakoplo, tak jedno nádherné futbalové predstavenie. Bolo mi Dortmundu ľúto, ale mne to bolo ako keby jedno, či vyhrá Real alebo Dortmund. Ja som chcel vidieť vynikajúci futbal a to sa mi splnilo. Bolo tam niekoľko príbehov, bolo tam niekoľko zaujímavých vecí. Mňa bavilo doslova sledovať trénera Ancelottiho po góloch Realu. Čakal som emóciu, čakal som nejaký výbuch radosti, 100% koncentrovaný, nedal na sebe znať ani štipku takej pozitívnej nejakej energie alebo emócie. A som si tak spomenul, že v roku 2005 v Istanbule viedol AC Milano proti Liverpoolu, po polčase vyhrával 3-0, možno už šatni bola ruka hore, no ale dobre si pamätáme, čo sa stalo. Carlo Ancelotti a jeho AC Milano po 11-kách nakoniec o pohár. No, to som prišli. Komentoval vtedy. A sme povedali v polčase, že škoda, že v finále Ligy majstrov a už 3-0. AC Milan, že talianske kluby už nezvyknú teda trojgólový náskok stratiť. No a Liverpool bol koncentrovaný, sústredený až dokonca až po záverečnom hvízde. Liverpool nám tedy, to bolo tedy fantastické, no naozaj, že tedy to bol 11-kový rozstrel, tam myslím ešte Schmitzer dával gól, nie je za Liverpool a tak ďalej. Čiže na ten zápas, to je nezabudnutelné finále to vtedy bolo, samozrejme. Nie, ale obdivuhodné na tom Ancelottim je, ako je zapálený, ako chce tie trofeje stále zbierať, a to je to, čo sme vraveli, že Real má tieto zdravé typy.
a potrebuješ ich. Potrebuješ ich a neviem si predstaviť, akú silu bude mať Real ešte po príchode ďalších dvoch. Enrika Talentu, Enrik z Brazílie. A to je blázon, keď som ho videl, aké má stehniska, to, čo dokáže, ako silný, ako kôň naozaj. A k tomu Mbappé, tam bude konkurencia brutálna. Ako ja na mieste tých obráncov by som si niečo, asi by som si nejaké pol deci dal pred tým zápasom. Alebo s cukrom. Natreť si nohy aj trošku znútra, lebo to sa nebude dať brániť hento. Ale ešte raz sa dostanem k tej emócii, že keď ten titul vlastne získal, tak úplne sa odviazal. Absolútne bolo vidieť, aký je šťastný. A chcel by som na toto ešte jedno upozorniť. My sme si to tam aj písali a my sa doma o tom bavili, že normálne ďakujem komentátorom stanice, že nechali tú emóciu bez nejakého prerušenia, nechali viac ako 5 minút tú atmosféru, tú radosť. Nepotrebovali rozprávať žiadne histórie, budúcnosti, čísla, štatistiky, afekty, blačania, proste normálne si vychutnal to, čo tam, s čím na ten futbal ideš, že si chceš vychutnať emóciu a atmosféru, tak nám to dovolili sledovať aj po zápase. Rovnako, a za toto by som im chcel normálne poďakovať, lebo to bola jedna z ďalších najkrajších pasáží toho zápasu a nikto mi to nepokazil. Rovnako ako to bolo tedy, keď išli do finále Real, tam keď si tie trička s tou 15-kou ešte akože ideme si pre 15-ty rozdávali, tak tam tiež nechali to vyznieť a teraz to nechali tiež vyznieť a je to vynikajúce. Keď tam vidíš toho Ancelottiho, však vidíš, ako tí hráči musia absolútne rešpektovať a veriť mu a teraz vidíš toho Ancelottiho, jak malý chlapec, jak puberťačik si tam poskakuje s nimi, tancuje, spieva a tak ďalej. Výborne ma pobavil rozhovor v angličtine, keď s ním robili a ten teda redaktor alebo reportér mu pri škole ešte aj teda ten šiestý titul v Lige majstrov mu akože privátal a Ancelotti mu hovorí, že máme ešte len 5, ale díky, že už viete, že získam aj šiestý. Áno, takže ako, no naozaj aj celé to potom bolo fajn potom sledovať, ako sa ten Ancelotti s tým Terzičom bavia. Proste tá už vlastne skúsená trénerská generácia a ten vlastne, ktorý ešte asi má toho veľa pred sebou, ten Terzič. A veľa takých momentov, ktoré... Aj Zidane, keď tam prišiel za ním. Zidane, keď tam prišiel, presne. A tí futbalisti, normálne bolo vidieť hráči Reálu hviezdy. Normálne ho žrali očami, že ho môžu vidieť. Alebo Toni Kroos, keď jednoducho naozaj nad tými plecami tých spoluhráčov a tých milión fotografov a tí fanúšikovia, ktorí toho Kroosa naozaj... Keď som čítal výpočet jeho získaných trofejí Kroosových, to si možno málo kto uvedomí, ale to je niečo neskutočné. 34 rokov. 34 trofejí. Neskutočné. 16-ný víťaz Ligy majstrov. Jedna jediná mu chýba. Euro. A teraz budem mať možnosť na vlastnom... Koľko rokov a koľko na vlastnom trávniku. Vrátim sa ešte k tým emóciám. Mne sa trebárs veľmi páčili dve veci, ktoré vo mne zarezonovali. Hralo sa vo Wembley a štadión Santiago Bernabeu do posledného miesta zaplnený a jednoducho oni na tom štadióne sledovali ten zápas fanúšikovia fakt, že do posledného miesta. To bola prvá taká vec. A druhá vec, že pred zápasom samotnom vo Wembley sa kameraman vyhral, tak našiel si Jurgena Kloppa a našiel si takisto aj Mourinha. Čiže Mourinho samozrejme v minulosti spojený z Realu Madrid, no a Klopp spojený s Dortmundom. Aj tam bolo vidno prevaha fanúšikov priamo vo Wembley Dortmundu, že Klopp zožal obrovské emócie. Samozrejme, takisto sa dostali aj Mourinhovi, ale už teda nie v takej miere. Po všetkých stránkach, podľa mňa, vydarené finále, až teda na nejakých nespratníkov, ktorí boli finančne motivovaní a vnikli na začiatku zápasu. Chcem vidieť, ako si po tie peniaze prídu. Môžu si. Ale akože keď už teda, aby jednu vec treba povedať asi, že najlepších fanúšikov má Dortmund bez debaty. Aj keď teda aj tí Realu sa nedali zahambiť, ale tí, čo dokáže tá žlto čierna lavína na tých tribúnach, to je sila. Je vidieť, že fanúšik Realu je turista. To sú proste z celého sveta. Kto sa k tomu dostane, samozrejme pozná popevky, bude tam, ale Dortmund sú srdciari priamo odtiaľ. To bolo vidieť, to bolo neskutočné. Tie choreá, aké mali nachystané, a to platí aj samozrejme na ich štadióne, na ich stene a na ich tribúne a aj v tom Wembley. Bolo to fantastické predstavenie, hovorím so všetkým. Aj zvládnuté prenosovo, tak ako si to povedal, od úvodu až do konca. Akurát je sila, naozaj, keď to zoberieme teda, aby sme, je sila, že ti vbehnú traja alebo koľky pandrláci na ihrisko hneď v prvej minúte a prerušia zápas na 2,5 minúty hneď na začiatku. No, tam, hlavne v Anglicku, ale... No, vidíš, no. Je tam iná kultúra, oni s tým, nestáva sa to tam a hovorím, keby im to zosobnili a dali im poriadny trest za to finančný, tak... Si pomohli, ja si myslím, že
Teda dúfam, že na futbal sa už v Európe nedostanú tí páni. Zaujímavé bolo sledovať aj púť oboch finalistov do finále. Real Madrid mal tento rok šťastie na Nemcov v skupine Union Berlin, ďalej vo vyraďovačke Lipsko, v semifinále Bayern Mníchov, vo finále teda Dortmund. A poradili si teda hráči Realu prvýkrát bez prehry, 9 víťazstiev, 4 remízy, takže asi sa môžeme baviť o tom, že opäť je to zaslúžené. Ja som strašne zvedavý, že dokedy bude ten fenomén Real Madrid a Liga majstrov trvať. Lebo to spojenie je už naozaj ako až neskutočné, keď to vezmeš, že akým spôsobom to zvládajú. Teraz mohlo byť Dortmund, ak by ich zdolal prvým v tomto storočí, kto by ich zdolal, nestalo sa. V roku 83 naposledy prehrali finále na európskej scéne, čiže 41 rokov. Ale v tej Lige majstrov to je až neuveriteľné, že akým spôsobom to jednoducho ide ruka v ruke. Keď si ty zoberieš, že majú 15 trofejí a myslím, že druhé je AC Milano so 7. Barcelona má, myslím, 6. 5 alebo 6. Tak akože, lebo to už až magické to začína byť. Tam je zaujímavé, že Real vstúpil do tejto súťaže fantasticky v tých 50. rokoch 5 krát po sebe. Potom tam mali také hlušie obdobie od 66. do 98. 20-ročná etapa bez zisku trofeje. Oddychli si? Ale áno, presne, nadýchli sa a potom to došlo znova. A teraz, čo sa deje v posledné roky, však to vidíš, že tak to je naozaj, o tom nemôže snívať absolútne žiadny iný veľkoklub. A pritom, keď to berieš, má ten Real aj horšie sezóny, koľko všetakých fantastických silných klubov je v Európe, Manchester City, Barcelona, Bayern Mníchov, neviem, do všetko, však tých... Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain. Naozaj je dosť takých, čo vždycky, keď to štartuje tá Liga majstrov, že sa bavíme o tom, že ty by mohli, no a v posledných rokoch väčšinou tí, ktorí to naozaj urobia, je Real. No. A na Reále ma fascinuje ešte jedna vec. Vždy sa tu bavíme, odíde Ronaldo pre pána Jana. Ktože ho nahradí? Kto bude dávať tie góly? No príde Benzema. Ale aj ten Benzema počase opustí loď Realu Madrid a zrazu tu máme Viniciusa, zrazu tu máme Bellingema, príde Mbappé a tak ďalej. A konkrétne pri Viniciusovi za posledné 3 roky dal najviac gólov v Lige majstrov, 17, a k tomu pridal 15 asistencií. To znamená, že tiež má neskutočnú produktivitu v tejto súťaži. V tomto smere je ešte obdivuhodné, že tí hráči, ale sme to tu spomínali, tomu Ancelottimu absolútne veria. A proste sa neurážajú ani na momenty, kedy sedia na lavičke, a to bolo vrátane, sa to týkalo aj Krosa, aj Modriča, však zo začiatku hrali menej, ale asi vedel presne starý Lišiak. Aj Rodriga, ale hlavne vedel, že kedy ich potrebuje, v ktorých častiach sezóny, v ktorých pasážach ich potrebuje, v 100% koncentrácii, forme a hlavne absolútne všetko odovzdať tomu klubu. A hovorím, tá prajnosť tam je neskutočná v tom klube vidieť aj po tom zápase. Spomínali sme, ako nosili Krosa, ako to isté sa dialo s Modričom samozrejme, lebo má ten šiestý triumf, ale hovorím, neskutočne tam tá chémia funguje a toto je tá Ancelottiho robota. Aj keď, ten Vinicius, povedzme si, to je futbalista z Brazílie, ktorý podobne povedzme ako Neymar, buď teda ho zbožňujú fanúšikovia, a tí superovi ho zväčša nenávidia. No. Nenávidia ho tak, ako keď Neymar robil jedenástky a všelijaké tie divadelné etudy do toho vkladal. Tak tu máme ďalšieho majsterka, pána divadla z Brazílie, ktorý je neskutočný futbalista, ale neodpustí si tiež tam pri tej čiare, čo Schlotterbeck dostal žltú kartu za protesty. Však on sa ho nedotkol, ten hráč, a on z toho vykúzl žltú kartu ešte tým pádom. No, ale aj finty, ktoré tam predvádza pri tej čiare, akým spôsobom si dovolil drzo dať jasle. A ten úsmev, ako mu to hovorím, to sú ľudia, ktorých to teší. Jasle, čo mu dal, tak to bolo strašné. To hovorím, ale ja ako obranca by som sa neudržal. Nedohral by som. To je strašne ponižujúce. Že tá nenávisť voči nemu tých fanúšikov naozaj, alebo aj súperov musí strašne piť krv, no musí. Lebo neodpustí si tiež také, škerí sa, divákov hecuje, niečo ti brble pod nos, potom ti dá hen také jasle, potom zistí, že si vôbec netrafil, on padne, teda ešte dostaneš za protesty žltú kartu, čiže, ale ako futbalista, ako nenormálny. A to sme ešte zabudli na Bellingham a ďalší, ktorý tam teraz jeho éra iba začína. To je úplne mladý chlapec. Ako to sú... bol veľmi špecifický zápas, keďže došiel z Dortmundu práve do Realu. Naozaj, to je tým, ktorý ťa baví a to je perfektné, to je na tom futbale to krásne. Bavil ma aj bavil ma aj ten Dortmund. A nejak máme občas na ne šťastie. No,
kde sme v Dortmunde sledovali samozrejme Marka Rojsa, ktorý sa lúčil. Otáznie Mats Hummels, 35 rokov, vypršala mu zmluva, čo s ním bude ďalej. Takže bude veľmi zaujímavé sledovať. Aj Zule nám trošku pribral pred finále. Obmeny v týchto tímoch finalistov. Trošku v tieni. Chcete ešte k Liga majstrov niečo? Ja si myslím, že na dnes stačí. Len ešte dvoma vetami v tieni finále Ligy majstrov. Samozrejme ostalo finále Európskej konferenčnej ligy a tam duel Fiorentina Olympiakos 0-1. El Kaby v 116. minúte rozhodol o triumfe Olympiakosu. Ten El Kaby, ktorý dal v semifinále 5 gólov Aston Ville. A najlepší strelec súťaže s 12 gólmi, čiže jednoducho mali oporu, mali strelca Olympiakos, keď máš takéhoto strelca, ktorý takýmto spôsobom ťažké, dôležité zápasy rozhoduje, tak väčšinou vyhráš. Je samozrejme pre fanúšikov Fiorentiny to je dosť tristné, že dostaneš sa dvakrát po sebe, dve sezóny po sebe do finále Európskej konferenčnej ligy. Najprv ho v Prahe prehráš s West Hamom spôsobom, že dostaneš gól v 90. minúte, keď zaspíš, že cesta do braniky prejde kolmica, šup, vybavené a je po trofeji. A teraz hráš 0-0 a 4 minúty pred koncom predĺženia dostaneš tiež rozhodujúci gól. Vlastne z dvoch finále po sebe máš veľký nič. A mňa čo teší, že slovenský zástupca 2 roky dozadu hral s Olympiakosom, hral 2 zápasy, ani jeden neprehral. Po dvoch remízach sa rozhodovalo v pokutových kopoch. Samozrejme hovorím o zápase Olympiakos versus Slovan. Takže kiež by aj Slovan takto napredoval, alebo ktorýkoľvek iný zo slovenských tímov. No to uvidíme v najbližšom období, lebo ale už by sa mali začať diať nejaké tiež veci. U nás je nejaký pokoj na to, že už sa všade prestupuje, tak tuto na Slovensku sa zatiaľ nič nedieje, takže necháme sa prekvapiť. Ale hovorím, že no, samozrejme ide euro. No, ide euro a euro bude tým spôsobom určite v tom epicentre pozornosti, čiže aj tie kluby budú mať tak trošku viac pokoja na nejakú túto svoju robotu, lebo pokiaľ budú Slováci, aspoň teda u nás, pokiaľ budú Slováci na eure, tak tá pozornosť fanúšikov sa bude sústrediť samozrejme do Nemecka. No a uvidíme. Ja verím, že teda sa im tam zadarí čo najlepšie zahrať, lebo vždy, keď sa dostaneme na takéto vrcholné podujatia už tretíkrát po sebe, tak naozaj človek, ktorý má rád šport, ktorý má rád futbal, a keďže je Slovák, tak slovenský futbal, tak chce, aby sa dostali čo najďalej. Môžeme sa baviť, kto tam má byť, nemá byť čo, a tak ďalej, ale to, aby tam uspeli, to chceme. Trebárs, Francúzsko 2016, kde som mapoval ich cestu. Dostali sa zo skupiny. Vybojovali cenu remizu 0-0 s Angličanmi, išli ďalej. Naposledy, v 2021, keď teda bolo euro odložené kvôli covidu, prvý zápas s Polskom sa vyhral a ten základný kameň nejaký postupu tam bol položený. Lenže bohužiaľ, so Švédskom prehrá, no a vieme, že do Španielskom sme schytali u nich doma, lebo vtedy sa to hlo vo viacerých krajinách peknú kefu a bolo vybavené. Čiže dúfam a pevne verím, že ten slovenský aj reprezentačný futbal dodá úspechom na eure aj tomu klubovému ten potrebný impuls a budeme sa opäť tešiť povedzme z toho, že dostanú sa tak ako naposledy Trnava a Slovan až dva kluby do nejakej skupinovej fázy aj v Európe. Takže takto by som to nejako možno ukončil. A ja ťa poteším, lebo pokoj budeme mať aj my, Marek ide na euro. Takže budeme si to tu môcť riadiť sami. Ale hádam sa k nám niekedy pripojí priamo z dejiska a podeli sa s nami o svoje skúsenosti veľmi a zážitky. Veľmi rád, chlapci, veľmi rád a teším sa samozrejme na euro rovnako ako aj vy. Takže dnes super, ďakujem. Tak pokoj s tebou. Pekný týždeň všetkým. Tak, ahojte.